Tento raz to bolo úplne o niečom inom a od začiatku sme pritlačili Francúzov a nebyť skúseného brankára Cristobala Ieta, ktorý vychytal tutovky Šatana, mohol byť rozdiel po prvej tretine vyšší ako len 1:0. V 9. minúte ho ako jediný dokázal prekonať Michel Miklík. Francúzi mali tiež niekoľko príležitostí, ale s Rastislavom Staňom držali okrem jeho výborných brankárskych schopností aj dobre postavené žrtky. V prostrednej časti hry sme pridali ďalšie dva góly. Cristobal Ie inkasoval v 26. minúte z hokejky Petra Elveckého po dorážke strely Mareka Ďalogu. Prvú účasť na šampionáte okorenil prvým gólom hneď v prvom zápase aj Tomáš Záborský, keď ideálne sklepol do francúzskej siete pas Romana Kuchenberga. Tretia 20-minútovka priniesla až 5 gólov. 4-minútovú presilovku po faule na Záborského Slováci pretavili na dva presné zásahy. Najprv nemal problém so zakončením po ideálnej prihrávke od Tomáša Kopeckého Branko Radivojevič a následne 81. gól v 162. reprezentačnom zápase strelil Miroslav Šatan. Francúzi zbrane nezložili a dvoma gólmi zmiernili nepriaznivý vývoj. Najprv krásnym backendom prekonal Staňo Damien Rowe a v presilovke výborne sadla strela Damianovi Fleurimu. 63 sekúnd pred koncom sme završili poltucet sieti nášho súpera. Prácu Andreja Sekeru využil po neúspešnej dorážke Kuchenberga Libor Hudáček a uzavrel naše víťazstvo na 6:2.